Ręko zawsze Sajus ma do kamery. Dobra. On was nie foci, Milan. Opa! To idź, kamerat. Že tam bude, vieš, kde mám rád. Správajme sa úplne prirodzene. Takže Milan, cvičil si na dnes? Áno, predčerom aj včera. A Milan mi píše, oné. Milan mi píše, volám s Milanom, nie, píšem si s ním na Facebooku, že Milan, prechádzal si si tie veci. A Milan, hej, už, Žuži už mám prejde tu. No. Zuzulienku si prešiel, vieš. Aby náhodou neurobil kicks, ale jarný deň, vieš. Ja odistil som, že na niektoré ešte budem potrebovať noty dneska. Ej, nevadí, vieš, ja budem mať. Ale dobre, myslím, že to bude dobré. Manuš štýl, Manuš. Aj mi hryza Manuš. I biele gaštany. Koľko stali? 2 eurá? 3 eurá? 4 eurá? Áno. 50 centov. Jooo! Hovno na zubu! Hovno na zubu! Už hrosom, to som chcel biele. Ja som chcel biele. Všetko najlepšie. A k čomu? Sa ti vlasy narovnajú však, Peťo? Ideš na Ježka. No. Vieš, čo už ti košteľu? Tutku. Ale vidíš. To si sa dorobil. Nie, to som zasmial. Spomenul som si na Tutku. Ne, Andrej, Tutku. Tutku. Ako? Počkaj. Andrej, ty máš playlist? Mám. Hej, a kde? Na Stojane. Nebude čas veľmi silné noty otáčať asi, čo? Ale však budú tlieskať trubu. Hej, ale tak si trubu zhruba daj podľa programu. Mám zhruba, lenže potom... Však ale musí byť čas si otáčať. Proste musíme hrať dobre a to je jedno. Počkajú 3 sekundy, veď to je koncert, nie bálo. Nebudú stáť na nohe. Ferry? Majo ide prvý. Ale koľká je to v poradí? 15. Je, ty to máš na Stojane? Na Stojane. A kde si to mám dať? Mám si tam dať a ty ako budeš vedieť, čo ideme hrať? Keď ja nebudem nič ohlasovať, ja začnem hrať mca, ty ideš často sa v živote, to sa chceš tak pripraviť ja za 2 sekundy? Ja no, ale to si už, no a teraz to bude vyzerať, no ale už. Čo môže, to nevadí. Ale nevadí. Rozhalenku máš? No. Už si mal niekedy rozhalenku? Nikdaj. Nikdaj. Nie, dívaj sa na mňa, keď sa one kočkoškám. Pozri, aký má vlasy makne. Nechaj to na strapatu, nechaj more. No. Tak aj na sucho nejak. Nemá na to stále na vlasy. Ja som cigáň z nožičkami. Ja som cigáň, čiže... Páči sa cigáka, včera som si do prsta pýchol. Povedz. Libe dáme do mere, Virzin kapela in Banská Bystrica, Slovak tango, Wir haben unsere Instrumente, ich spiele violin, Geige, ich spiele Geige, mein am besten Freund Ferry, mein am besten Freund Ferry spielt Akkordeon. Neben dem Ferry ist René Boschera. Spielt Viola. Das sind... Bráča. Das sind Bráča. To sú Bráča. Und Gitarre. Und singt auch. Und neben... Neben ihm steht Milan Matjaš. Ist unser Kontrabassistman. Spielt ganz gut. Hat keine Probleme, Kontrabass in 20. und 30. 20. 30. Polohe. Und unser Meister Singing in Nürnberg ist Richard Wagner, Peter Ratschko. Ja. Und online spieva. To je všetko. On vieš, ako, kedy to bolo, asi pred pol rokom. My hráme, on nespieva, ak Milan Ovia. Vieš, veľký vaker. A tam ľudia. To je úplne... Peťo, počúvaš ma? Hej! Čo je na to? Ja hovorím, mliečne zube. Dáme si aj... Milan. Poďme. Mám ešte jeden mliečne zube. Ideme sa najprv, kláňame. Potom všetko sa tak. Ešte jeden.